Prvý deň pilotného testovania v Bardejovej je v plnom prúde. Bardejovčania stáli v radoch už od rána, problémy s meškajúcimi certifikátmi boli v priebehu dopoludnia vyriešené. Samospráva sa musela ešte popasovať s niektorými detailmi, ako bola napríklad otázka osvetlenia stanov vo večerných hodinách. Dnes sme úspešne otvorili 182 odberných miest, dve zostali uzatvorené minimálne dočasne do zabezpečenia zdravotného personálu. K vzájomnej pomoci podnietil občanov aj minister zdravotníctva Marek Krajčí, ktorý dokonca osobne otestoval niektorých občanov v jednom z obvodov. Prišiel som aj s takým jedným príkladom, je to pán doktor Slovák, volá sa pán doktor Sinak a on 20 rokov pracuje v Rakúsku. A je už dôchodca a rozhodol sa, že príde na Slovensku pomôcť nám v tejto situácii a to je možno aj taká výzva. Aj dneska ministerstvo zdravotníctva dáva výzvu pre všetkých Slovákov, ktorí aj pracujú v zahraničí, aby v tejto situácii došli pomôcť Slovenskej republike. Mesto sa snažilo expresne splniť všetky stanovené požiadavky a bolo maximálne súčinné pri plnení nariadení. Všetky veci sa ešte teraz robia. Začína byť mierny optimista, že napriek tým prvotným problémom, ktoré tu vznikli, že celá akcia dopadne dobre. Niektoré obce v okrese zverejňujú priebežné výsledky, z ktorých je zatiaľ väčšina testovaných negatívna. O konečných číslach je však na teraz ťažko hovoriť. My sme marat testovali Košický maratón, testovali sme 3 hodiny, prvé 2 a 3 čtvrte hodiny nebol nikto pozitívny a potom boli 2 z 200, čiže uvidíme, ako to bude vyzerať. Testovanie v Bardejove bude pokračovať až do nedele.